Iní sú plné násilia a viera, že už by sa to nikdy nezopakovalo, keď o tom budeme rozprávať, je podľa mňa postavená na hlinených nohách. 25. marca 1942 odchádza zo železničnej stanice v Poprade nákladný vlak. Je to prvý transport slovenských Židov do vyhladzovacieho tábora Osvienčim. Nastupuje doň 1000 mladých žien a dievčat z vtedajšej Šarišsko-Zemplínskej župy. Vidíme, kto tu rozširuje nepravdy. Vidíme to. Robia to Židia. Tých 20 000 Židov v okruhle, ktorých tu ešte máme. Dnes vidíme, či je nutné do dôsledkov sa vyporiadať so židovstvom alebo nie. Ale verím, že som sa musela zachrániť. Nie ja ako ja osoba, že sa niekto z toho lágru musel zachrániť, aby vypravoval. Lebo keby nebolo svedka, nebola by história o holokaustu. Paragraf 81. Všetci obyvatelia bez rozdielu pôvodu, národnosti, náboženstva a povolania požívajú ochranu života, slobody a majetku. Obmedzenie týchto práv je prípustné len na základe ustanovení zákonov. Nie nenávisť voči nikomu, lež vrelá láska k svojmu štátu, ktorá nás povzbudzuje a zo dňa na deň spôsobilých činí pracovať a obetovať za svoj nový slovenský štát. Keď vznikol ten slovenský štát, ale však tu v Holiči na námestí bol prezident Tiso a tu nám vykrikoval protižidovské zákony. Tu v Holiči na námestí. To treba ešte z garnitúry minulosti odstrániť. Odstráním. Ale nie nenávistne, náruživé, hrubo a surovo, lež po kresťanství. Vláda už má pripravený návrh zákona o židovskej otázke, a len posledné udalosti prekazili tomu, aby návrh tento bol naším snemom schválený. Preto akékoľvek samozvané zasahovanie do riešenia židovskej otázky je zbytočné, neprípustné. A vláda bude vedieť a musieť proti komukoľvek čo najprísnejšie zakročiť a dla platných predpisov ho potrestiť. V otázke holokaustu bolo Slovensko špecifické predovšetkým v tom, že hlavu štátu predstavoval katolícky kňaz doktor Jozef Tiso, ktorý sa verejne prezentoval svojim negatívnym postojom voči židovskej komunite. Bol to politik, ktorý rovnakým spôsobom ako hlava štátu odmietol akýmkoľvek spôsobom reagovať na protesty Vatikánu, ktorý razantne požadoval zastavenie deportácií z územia slovenského štátu. Ja som bola organizovaná Hašomer Hacaír, ale súčasne aj v komunistickej mládeži v Prešove. V Prešove bol jeden rozvedený drevoobchodník, potreboval aj, aby trošku v domácnosti jemu niečo robila to dievča, aj súčasne kubatúry vypočítať a telefóny zachytávať. Otec sa bál tie staršie dcery a k rozvedenému dať, tak strčil tam mňa. Jeden piatok prišiel a choď skôr domov, ukry sa, lebo zajtra budú brať dievčatá. Jak som prišla, tak otec úplne, že kdeže takéto blbosti, čo by s takými deťmi vo fabrikách robili, že tie staršie ešte, ale ja a ešte tam mladšia sestra Beži sa volala, že sme ostali doma. Jedna vec
Bola nám divná, že prichádzali z Nemecka Židia, vypravovali nám, čo sa deje, ale tie udalosti boli tak neuveriteľné, že sme nechceli veriť, že hovoria pravdu, viete. Nemecké vojsko prešlo cez Humenné do Poľska a tam bol jeden pejzatý chlapec s pejsami a ten nemecký vojak sa na to dieťa pozrel a tak sklapol ruca, hovorí, so klein und schon Jude, taký malý a už Žid. Tak on vedel, čo nás asi očakáva, keď takto. No a keď ja som prišla domov a povedala som rodičom, čo som počula, a matka hovorí, tak sú aj takí a sú aj takí. A v sobotu 21. marca 1942 silné búchanie na bránu a prišiel si pre nás náš tak celkové dobre známy, ale nie v fašistickej uniforme, ale v rovnošate Hlinkovej gardy a si ma odviezol. A predvečer, keď pozbierali, neviem koľko, ja som robila štatistiku okolo 340 dievčat z Prešova. Ten vojnový slovenský štát ako nedemokratický režim v princípe všetkých tých svojich obyvateľov nejakým spôsobom vtiahol do niečoho, čoho sa stali súčasťou a nesú za to spolu zodpovednosť. Sice len v morálnej rovine by sa dalo dnes povedať. Mnohí z nich aj nie len v morálnej rovine, ale tí už medzi nami nie sú. A toto si treba zapamätať, že nedemokratický režim akýkoľvek, a to sa môže zopakovať, jednoducho tých svojich obyvateľov, buď tých, ktorých identifikuje ako nezmieriteľných oponentov, tých zlikviduje, tých sa zbaví, tých pozatvára, alebo ich fyzicky zlikviduje. A tých ostatných, ktorí budú zastrašení, bude vmanipulovávať do svojich čachrov a politík. Prišli gardisti ku nám a povedali, že mňa aj s mojou staršou sestrou, o 2 roky staršou, že mňa berú na prácu. Že nás berú na prácu. A to bolo všetko, čo som sa dozvedela. My sme ani rodičia, nikto nevedel, kam my ideme, kam nás berú. Dostali sme také pozvánky a nás zobrali na nádražie. Rozlúčili sme sa s rodičmi, zebrali nás do auta. Nevedela som vôbec, čo mňa čaká. Transport vypravený z Popradu 25. marca 1942 bol zložený z tisícky mladých židovských žien a dievčat, ktoré v rámci tohto transportu doprevádzal aj jeden židovský lekár. Prišiel marec 1942. Na ten večer si veľmi pamätám, zabúchal u nás na dvere nejaký tepličiar a vyvolal môjho otca von, že mu chce niečo povedať. Otec vyšiel, behom 5-10 minút sa vrátil bledý ako stena a hovorí matke, uvar mi 20 vajíčiek na tvrdo, priprav mi kúsok slaniny, ráno odchádzam s prvým transportom. Nebolo povedané kam, nebolo povedané kedy sa vráti. Vedeli sme len toľko, že idú slovenské dievčatá židovského pôvodu, slobodné, a že otec ide ako lekársky doprovod s týmto transportom. Transport neprežila jedna z deportovaných dievčat, ktorá trpela silnou cukrovkou. A naraz v noci taký nejaký až srdcervúci volanie, pomôžte, sestra je v diabetickom šoku.
kome vlastne. A či nemá niekto nejaké jedlo. Hej. A ja som vtedy dala ten chockovici koraj Alpu, ale nepomohlo, ona do rána zomrela. A bola to vlastne prvá obeť takzvaného riešenia židovskej otázky na Slovensku. Deportácie roku 1942 zorganizovali slovenské úrady, ministerstva, Hlinková garda, žandárstvo a slovenské železnice. 24. prišli pre mňa a potom sme boli naložení do tých dobytčích vagónov a šli sme. 30, 40, neviem presne, koľko nás tam bolo, ale tiež sme len sedeli, jedno vedro voda a jednom vedru sme robili svoju potrebu, pretože neexistovalo z vagónu výjsť. My sme boli tak chudobní, že ja som prvýkrát de facto vlakom išla do koncentráku. Dovtedy som vo vlaku ani nesedela. My sme odišli do prvého transportu, ktorý znel 20. marca, ktorý znel Svobodné dievčata od 16 hore. Tak ja som bola 17,5 ročná, ale ja 19,5 ročná, tak sme do toho vpadli. A odviezli z okolia, z Humenného a z okolia aj 1000 dievčat z východného Slovenska. Niektoré dievčatá na tých vagónoch, tam hore sú také malé okienka, tak sledovali trošku aspoň, kde sme. A keď sme prechádzali Žilinu a Čacu, a už potom za chvíľu boli poľské hranice, tak sme vedeli, že už prechádzame hranice. No a potom sme v tom dobyčaku došli až do Zvardoňa. Tam sme vystúpili, spočítali nás a odovzdali nemeckým orgánom. Transport tvorili predovšetkým mladé židovské ženy a dievčatá. Potvrdzoval to teda aj fakt, že mladí židovskí chlapci, respektíve mladí muži vo veku od 16 do 50 rokov podliehali podľa slovenskej legislatívy a podľa židovského kódexu, ktorý definoval právne postavenie Židov na území slovenského štátu. Povinnosť, respektíve pracovnú povinnosť, podľa ktorej museli byť títo muži zaradení do pracovných táborov alebo pracovných stredisk na území Slovenska. 26. marca 1942, 2 hodiny predtým asi došli tam väzenkyne z Ravensbrücku, nežidovky, a po nich my, a oni už sa nás ujali. No a potom, keď sme došli do Osviečima, len otvorili vagón, ale stále sme ešte nevedeli, čo sa deje. Prišli sme do tých blokov a na zemi boli strožaky, slama hrubej látke a na to sme sa posadili a hneď sme boli obsypané blchami. Všetko sme museli sa vyzliecť do tej kádi, ostrihali nás všade a do jednej kádi, takej hlbokej, plnej lizolu a v ostrihaných vlasov a špiny nás tam ponorili a dali nám vojenské po červenoarmajcoch uniformy. Tak sme boli tam prví, tak nás dali ešte nebol tedy ešte ženský láger, tak nás dali do toho mužského lágeru, to čo bolo oddelené. Tak tam boli skoro 1 rok. Každý si smel priniesť 20 kilogramov.
A tam sme sa nasťahovali aj s tými 20 kilogramami a išli sme a tam bola taká veľká kachlíková peca, tam sme odložili si všetko možné vaty, čo sme mali, vložky, čo sme, keď bude treba, aby sme mali. Samozrejme, zobrali nám všetko, čo sme mali na sebe, aj so sebou. No, dali nám to tie lágerské uniformy, čo sú. Tak, a v tom sme boli. No a keď sme sa ráno zobudili, sme videli chodiť tam niečo divného. Ani to nevypadalo už ako ľudia. Boli v prúškovaných šatách, nemali vlasy a boli bosé, ale len mali tie dreváky, také ako holandské dreváky, tie klapáky. No a tak kde sme? To sme mysleli, že sme v blázinci. No ale za veľmi krátku dobu sme sa stali tiež bláznami ako oni. To bola prvá časť, ktorú ešte stihli za svetla proste priniesť do stavu väzňa. To znamená, oholili všetko, čo na nás bolo, každý chlp, bez nejakej zvláštnej výmeny žiletky. A keď to nešlo, tak to vytrhávali. To nie len, že nás oholili, ale aj začali nás gynekologicky prezerať. A po 100 alebo po 200 takto hodil rukou. Povedal, die sind doch alle Jungfrauen. Však oni sú všetky panny, nemá význam to proste prezerať. Potom tam po 2-3 dňoch stále prichádzali transporty zo Slovenska. V tom období ešte nerobili selekcie. Všetko išlo do lágru. Pýtali nás vždy, že či by sme chceli písať domov, dať vedieť doma, že sme ako OK. Hľadali ešte tých ľudí, čo ešte zostali v Európe, čo sa skovávali ešte, a preto chceli, aby sme my písali im. Potom som im písala, že veľmi často máme Jom Kippur. To je ten dlhý deň u Židov, kde sa postí celý deň. Tak sme to písali, viete. A tak ona utekala potom to im dať, aby to vyluštili. Tak zo začiatku som pracovala, jak som pri takých zrúcaninách, čo bolo zbombardované, tak sme zbierali tie tehly a tak ďalej. Tak to bola veľmi zlá práca, lebo krvavými rukami sme prišli domov, lebo nemali ani rukavice, alebo čo, aby sme mohli brať to tie tehly. My sme do práce museli pochodovať za hudby. U brány bola hudba, pochodovať do práce a pochodovať za hudby aj z práce. My sme mali tie dreváky a čo nás nami robili? Dreváky sme museli preložiť cez ramena zviazané a bez topánok po tom štrku chodiť. No triznili nás ako mohli, že? Tie dreváky príliš klapkali, a im to vadilo na tie jemné nemecké uši, tak sme ich museli držať v ruke a prejsť bose 25. marca sneh až po kolená. Bose a tie šaty sme dostali na nahaté telo a bolo to z takého drelichovej látky, tak to svrbelo. Sme sa išli zblázniť, ale nič sme pod tým nemali. Birkenau, keď sme prišli, no to bolo hrôza voči Osvečímu. Tie baráčky s tými malými oknami, udúpaná zem, tie koje tam, a vlastne ako keby pre každého koňa nie, one tam tie dve prične a aj dole. Keď bolo nás mnoho, tak aj dole na zemi spali. Bez svetla, vtedy ešte, bez svetla, bez vody,
A tak sme tam boli. Pol roka som nemala vymenené oblečenie. Pol roka som nebola osprchovaná. Okrem hladu a okrem strachu a okrem chorôb a okrem vší a okrem všetko možné, čo si len človek najhoršie vie predstaviť, sme my prežili na našich vlastných telách, na našej vlastnej kôži. Najhoršie bola tá hygiena, lebo voda nebola v baláku, boli nejaké 2 alebo 3 latríny a pred latrínou bolo nejaké, neviem koľko, umývadiel. A teraz toľko väzňov, takže väčšina z nás i nedostala dizentériu. A teraz bez tej hygieny a dizentéria, no niečo strašné. My sme vlastne, a v noci bol pred barákom jeden fúrik, ako na potrebu. Ten bol za chvíľu preplnený. Úprimne povedano, ja som do toho, v čom som jedla, tá misa červená, taká široká, som aj potrebu robila. Keď prichádzali transporty a bolo treba viacej miesta, tak na tých pričách sme boli, čo sme umiestnení, niekedy aj 23, 24, jak harinky sme ležali jeden vedľa druhého. Môžete si predstaviť, v tom, čo sme robili, veľa razy sme aj zmokli. Apríli, keď sme išli do práce, aj sneh padal, aj mrzlo a zamrznuté šaty, aj tak sme museli pracovať. Holokaust je určite aktuálny pre súčasnosť. Záleží, ako ho vnímate. Ak si poviete, že holokaust ako genocida európskeho židovstva, ktorá bola v princípe súčasťou nacistickej Hitlerovej politiky za druhej svetovej vojny a tá sa skončila, tak môžeme takto technokraticky povedať, skončil sa aj holokaust. Ale ten mal nejakú predohru a mal aj roky po. Holokaust nie je záležitosť Židov. Holokaust je proces, ktorý sa udial v spoločnosti a je teda tragédiou celej tej spoločnosti, ktorá ho dopustila a v ktorej sa udial. Keď prišla zima, dostali sme jednu deku. V Hornom Sliezsku strašná zima. A zimy boli ťažšie pred 70 rokmi, ako sú dnes. My sme si, tak dievčatá, kradli deky. Viete, koľkokrát sa stalo, že sme tam spali bez deky, že tam niekto stiahol deku? Sme ani nespali, a keď nás bolo 16 na ulici, na lôžku a nohy hnili tým, kde robili sa abscesy a otvorili sa a ten hnis sa len lial z toho. A my sme tam s nimi spolu sedeli a bývali. To bol prvý rok prvé zážitky našho prvého roku. Rozprávanie o holokauste má vždy zmysel, aj keby to bolo veľmi často, aj keby ľudia mali pocit, že je toho už veľa, lebo hovorí nám to veľa o nás ľuďoch, lebo to nie je o tom, že taká bola doba. Tá doba je vždy nejaká a vždy môže byť taká doba a myslím si, že je dôležité hovoriť o tom aj dnes. Čiže nejde len o to, aký bol holokaust vtedy, ale aký sme my dnes. Prišiel ten transport, neviem skadiaľ to bol ten transport, ale myslím, že to bolo z Polska. To všetko samé mŕtvoly tam boli. Tak tam to boli nahádzané a tam bolo jedno také malé dievčatko. A tak ten Nemec bol ako slutoval nad tým dievčatkom, bol ako chceli ju zachrániť, ale naraz prišiel jeden komandant Führer
A tak sa zlaknul a chytil to dievča, posadil to na tie mŕtvoly, aby to išlo do toho krematória. Ako som bola chudobná a nemala som možnosť si nejak vyberať jedlo, nevedela som jesť to jedlo, čo oni nám dali. Oni totiž eintopf to bol, väčšinou šupky zo zemiakov a tá repa, čo sa dáva aj prasaťam, ale smrdele to bromom. Dávali brom kvôli menzes. My sme tam mali tie misy, emajlové misy, také červené emajlové misy a to bolo na všetko. To bolo na čaj a to bolo na jedlo. No ovšem, my sme nemali vodu, aby sme to potom jedle vymili. No tak sme to vymili potom čajom a sme to potom vypili. Tak čo, to nebolo také zlé. Ale raz som prišla na svoju koju, oni to nezazývali posteľ, ale koja. A idem si, pod štrózakom sme držali tie misy, vezem si svoju misu, smrdí, niekto sa do nej vykakal. Ale ja som inú misu nedostala. Ja som to musela vytrieť, čajom svojim vymyť raz a ešte raz a potom som si do tej istej misy vzala jedlo. Nikto mi inú misu nedal. Treba to pripomínať aj z toho dôvodu, aby sme vedeli, čo všetkého je človek schopný v istých situáciách a na druhej strane, čo všetkého nie je schopný. Pretože aj v tých najhrôznejších podmienkách existovala ľudskosť, existovala pomoc a spolupatričnosť, ktorá mnohým ľuďom pomohla prežiť. Tam bol jeden veľký voz, čo normálne ťahajú kone. Tam sa hádzala špina. A my, dievčatá, potom sme to vozili do lesa. Normálne sme to ťahali. Dievčatko, čo išlo s nami, čo sme ťahali ten voz, malo veľkú kapsu a mala hrnček a načerala do toho pomia. A naliala si to pomie do tej kapsičky. Čo bolo riedke, jej vytieklo a to husté. Rukou si vybrala a to zjedla, preto opakujem, že hlad je niečo strašné. Kto to neprežil, ten to nemôže pochopiť. Neviem, či by sme vedeli prežiť holokaust, lebo tak veľmi veľa ľudí ho neprežilo, respektíve tak veľmi málo ľudí ho prežilo, že si myslím, že by sa to stalo úplne rovnako. A to je niečo, čo sa veľmi vo mne mení. Naozaj ešte pred pár rokmi som si myslela, že nie. Ale neviem, naozaj neviem, že čo by bolo inak. Myslím si, že v tejto chvíli si už myslím, že by sa mohlo stať hocičo a hociako. A hlavne si myslím, že by tomu nikto nezabránil. To je ten rozdiel, ktorý mám v sebe. Že vždy som si myslela, že by sa ľudia proti tomu postavili a zabránili by tomu. Dnes si myslím, že by sa toto dialo úplne rovnako. Že by sa tak postupne znižoval prach citlivosti na túto tému, že ľudia rovnako ako vtedy by nechali iných ľudí odísť vlakmi niekam. Nás vyhnali na jedno pole, tak len tam nám zdali. Tam sme boli celý deň a tam stále jeden Nemec a stále každého ješte sem a ješ tam. A stalo sa, že skoro celý láger vypálili. Tak čo len pár, čo sme tam zostali. Tretíkrát bola selekcia, čo potrebovali vyradiť 3000 ľudí, bolo nás 5000, zostali sme 2000 a išli, SS-mani urobili reťazovité stály na jednej strane, 5 SS-manov na druhej 5 a my sme cez prostriedok museli ísť. A ja, bolo to v zime, mala som zapuchnuté ruky, mne si SS-man ešte nevšimol a za mnou išlo jedno dievčatko, mala zapuchnuté ruky a ju vyradil na splinovanie. No a my sme tam čakali, 2000 nás bolo, čo sme zostali ešte v tábore,
A my sme čakali, než ich všetkých podvážali na nákladných autách a oni plakali, prosili Pána Boha, modlili sa. Bolo to strašné už len pozerať sa na to, jak ich odvážajú. A oni vedeli, čo ich čaká. Holokaust bol genocída. Genocída znamená, že nejaká skupina obyvateľov v krajine je označená, že do nej patrí v prvom rade, tak ako sa to stalo Židom na základe rasových zákonov. Do tej skupiny sa dostali ľudia, ktorí sa za Židov už generáciu, dve nepokladali. Hej. A takisto každá genocída, ktorá aj po holokauste sa na svete udiala, a nebolo ich málo, končila vlastne masovým vyvražďovaním tej vytipovanej skupiny. Prebehla. Nikto tomu nezabránil. Holokaust sa nezopakuje tak, ako bol v 30. rokoch až do polovice 40. rokov sa dial v Európe. Bude niečo iné, alebo bolo by niečo iné. Takže je to nebezpečná hra. Ja som bola taká chorá vtedy, keď ten posledná selekcia bola. A jak som bola, som mala rany všade a bola som chorá. Ale za mňou bola moja sesternica, ale nie celkom za mňou, ale druhá. A ju zobrali a ona volala moje meno, ale tá, čo za mňou bola, tá mňa pušovala, nepozeraj, choď. A preskočiť taký jarček museli, tak som sa zachránila, lebo keď ma bol videl, tak by ma určite tiež tam dali. Tak tí, ktorých vybrali ako ešte môžu ďalej živoriť, nás dali za plot, ktorý oddeloval revír od Lagerstraße a tam celú noc sme sa museli dívať na tú apokalypsu. To išlo auto za autom, smer plynové komory späť, naložiť smer. A ráno, už na druhý deň, kedy ráno, to už ani neviem presne povedať, či to bolo ráno, či obed, nás vyzliekli uprostred zimy do naha, potom nás nahnali do zóny, bola tam aj zóna. A čím je človek vyššie, tam je tá teplota vyššia, že v zóne. A my zoslabení sme ťažko znášali nejakú vysokú teplotu. Tak nahy nás tam nahnali a teraz SSáčka, aspoň v tej časti, kde som ja bola, o tom vedela, každý sa hnal dopredu, dole. Tak železnou tyčou, ktorou tu, ona nás naháňala, aby sme išli na to najvyššie miesto v zóne. Ja neviem povedať, ja vtedy som bola hotová. A vôbec, čo sme videli, tak potom nás dali nám šatstvo a ja som dostala v zime o žoržetové šaty. To som si nevybrala, to oni hádzali nám. A prežila som to. Sú veci, o ktorých je treba rozprávať stále. Jednak preto, že by človek ani neuveril, že jeden človek môže inému človeku robiť také hrozné veci, ak by to naozaj nevidel. A druhá vec je, že možno, aj keď nie celkom tomu verím, by sa ľudia poučili z toho, že už nikdy viac. Len bohužiaľ aj títo ľudia, ktorí sa toho zúčastnili, či už na jednej strane alebo na druhej strane,
Ešte pár rokov dozadu by neboli možno verili, že sú schopní takého niečoho a nakoniec sa to stalo. Jak som mala ten skvrnitý tyfus, tak som bola na ten bloku 26 na tzv. Revíru a už sme boli odpočítaní so sestrou. Sedeli sme na nádvorí, bolo nás 700, že nás nákladné autá odvezú na splinovanie a prišiel rozkaz, že tie nákladné autá použijú, že potrebujú na vojenský účel, tak ten transport odložili na neurčitý čas a my sme museli preskočiť priekopu, aby sme dokázali, že sme práceschopné. Oni určili, koľko ľudí má ísť do transportu, na koľko ľudí pripravili plyny. Tak, a keď im jeden chyboval, tak normálne išli jedno dievča z Udavského a vracala sa z nočnej služby a jeden chyboval do transportu, tak ju sobrali. A išla zdravá, nikdy jej nič nebolo. Prichádzali zemiaky vlakom, my sme museli čo najrýchlejšie z vagónov dostať tie zemiaky, aby sa uvoľnila trať. Chodila s nami SS-áčka, niekde z Bavorska, nejaká veľmi nábožná, svatá bola. Pes tiež taká nízka bola, ten vlčak možno bol vyšší od nej. A po celej ceste len spievala sveté piesne, ale keď prišli sme už na pracovisko, beda, keď náhodou sa stalo, že fúrik neudržala tá väzenkyňa a sa jej rozsypalo, tak táto SS dozorkyňa poštvala vlčiaka a dovtedy ho tam štvala, kým ju neroztrhal na ten pes. Ten prvý rok, boli sme ešte v Auschwitzu a prišiel Himmler, najvyšší veliteľ branných síl, a bola strašná fujavica snehová, strašná. Nebolo vidieť. Neviem, jak sme poznali jeden druhého. A tá SS-áčka, som počula, že hovorila k nemu, k tomu Himmlerovi, v tomto počasí nemôžeme predsa pustiť ľudí von. A on zadupol nohou. Für Juden gibt's kein Wetter, pre Židov není počasie. A išli sme. Slovenská vláda bola rovnako prezentovaná Heinrichom Himmlerom na konferencii vo Vanze 20. januára 1942 spolu s Chorvátskom ako vzorový príklad krajiny, ktorá pristúpila k deportácii vlastného židovského obyvateľstva vlastnými prostriedkami a bez nejakého enormného nátlaku zo strany Nemecka. Navyše za každého vyvezeného Žida sa zaviazala zaplatiť nemeckej strane poplatok vo výške 500 rižských mariek, čo predstavovalo tzv. Osídľovací poplatok spojený s nákladmi na prepravu Židov. Vyberanie do plynu sa hovorilo selekcia. Doktor Mengele bol mladý človek, pekný človek, ale diabol ľudskej koži, neskutečné, čo on všetko dokázal. Však ja som prežila s ním niekoľko selekcií. Jak som tam nahatá čakala na to odčuhovanie a videla som, jak my sme všetci pred neho museli predstúpiť. A keď videli, že niektorá má pár výražek, tak len paličkou, však to je jasné. Oni sa aj báli, aby to neprešlo na SS-manov, aby to SS-mani nedostali. Tak každú vyradil. Stretla som sa s jednou ženou, ktorej sa narodilo dieťa tam. Po porode jej Mengele zaviazal prsia, aby nemohla dieťa kojiť, lebo chcel vedieť, koľko vydrží novorodené ňatko bez jedla.
Najviac a najhoršie z toho všetko je ten strach, ktorý sa nemôže popísať. Strach každú vterinu, kedy my sme na rade. Ale ani sme sa tak nebali smrti, ako jaké utrpenie bude, než sa toho dočkáme. Krematórium a plynová komora nebola vždycky, bola preplnená, potom tí vybratí niekedy aj týždeň čakali, kým im uvoľnili miesto v krematóriu. A to bolo našťastie aj v mojom prípade. A to znovu Prešovčanka, ktorá mala tiež meno Friedman, a robila v Arbeitseinsatzsud ako úradničku. A tam bol jeden veľký gauner SS, ako ho nazvať, dozorca, či čo. Ale ona ma udala ako svoju sestru a uprosila ho a ma škrtol zo zoznamu. Ak v niečom by mal apelovať tento dokument, tak práve v tom, že začnite sa ľudia dívať okolo seba a začnite rozmýšľať, či sa to nedieje opäť. Či sa to nezačína diať v nejakej forme opäť. Ono to možno bude mať úplne inú podobu. Možno to nebude vyzerať takto, ako to vyzeralo v 40. rokoch. Ale toto majme na pamäti. Keď vidíme alebo počujeme výpovede svedkýň z prvého ženského transportu, tak počúvajme politikov, počúvajme médiá, počúvajme ľudí okolo seba a majme na pamäti, že či sa nezačína zase diať to isté. Či sa o tých ľuďoch nehovorí takisto, ako sa hovorilo o Židoch v tom období. Ten, kto prežil až do konca decembra väčšinu, už sme poznali podmienky, vedeli sme, jak organizovať, ukradnúť tu niečo, ukradnúť tam niečo. Už sme proste sa vedeli trochu pohybovať, lebo prichádzali transporty a vždycky na ceste sa niečo našlo. Zdvihnúť do zeme ste nesmela nič, lebo iné sa strieľalo. Takže sme sa naučili žiť. Podmienky neboli lepšie, len my sme sa naučili v nich žiť. Bola tá veľká selekcia 6. decembra 1942. To bola nedeľa vtedy. A celý deň nás nechali stáť v zime. A nič, tak sme predvečer len tak vystrelili ruky a za mnou zobrali, predo mnou zobrali, mňa chorú nechali a sestru vtedy zobrali do plynu. Vtedy nás zostalo z tých 19 000 Slovákov v Osvedčime za rok 1942. Hej. Zostalo naživem okolo 300. Ja som trpela len preto, že som sa narodila židovkou. A nikto sa to nemôže, jakou vierou a jakej národnosti sa narodí. Aby človek trpel len preto, že je inej viery, že je inej národnosti. Aby som vám povedala, čo som ja najhoršie zažila, by som len mohla povedať to 3,5 roka strachu. Stretnutia s ľuďmi, ktorí prežili holokaust, boli pre mňa výnimočné, pretože v prvom rade nepochádzam z takéhoto prostredia. Holokaust nie je môj rodinný príbeh. A mala som pocit, že som poctená tým, že oni sa mi zdôverili. Že boli schopní mne povedať ten svoj príbeh. Práve preto, že zdôrazňovali, že takto súvisle a takto dlho, alebo vôbec prvýkrát hovoria celý svoj príbeh z tohto obdobia. A pre mňa tí ľudia boli vzácni aj tým, že hovorili o pestrosti, hovorili o tom,
ako človek prežíva také vyhrotené, vypäté situácie, na základe čoho sa rozhoduje. Tým tá téma pre mňa prestáva byť históriou a je súčasná, pretože aj my dnes žijeme v istých situáciách, vyhodnocujeme ich a snažíme sa nejako zachovať, nejakým spôsobom zaujať stanovisko, nejako sa správať. Aj keď sme boli skoro všetci presvedčení, že to neprežijeme. I tak sme sa trhali za tým životom, jak sa najviac dalo. Jak sa najviac dalo. A keď dievčata po 2,5 rokoch sa začalo tu tam objavovať, že dostali menštruáciu, nič sme na to nemali. Ale tá radosť, že sme zase späť ľudia, to si neviete predstaviť. Tvrdiť, že ten prežije, kto najviac na seba myslí, není to tak. V takýchto situáciách vzájomná, aj prejavlená, aj keď nie vzájomnosti a svoj pomoci je viac, ako keď dostane menší alebo väčší krajec chleba. Keď som pozerala výpovede svedkyň z tohto transportu, tak nabiehal mi strach a súcit, ale nie súcit v zmysle ľútosť, ale súcit v takom tom hlbokom ľudskom zmysle. Že sú to ženy, pre ktoré to bolo mimoriadne ťažké a muselo byť veľmi ťažké aj žiť ďalej po tom všetkom, čo sa stalo. Takže asi tieto dva základné pocity mi bežali hlavou. Bože môj zlatý, už som mala syna, keď som povedala, Bože, keď sa to bude opakovať. Ja som si zaisťovala miesta, kam ho dám, ku ktorej susedke nežidovke ho dám, keby to prišlo. To boli noce a noce strachu a snov. Prežívanie tých istých udalostí opätovne po mnohých rokoch, pretože skutočne to je už veľmi dávno, keď sa to udialo. Dnes už možno to nemá žiadny emočný náboj. Dnes už tí ľudia o tom môžu rozprávať ako o dávnych spomienkach, o dávnych historkách, ku ktorým už vlastne akýkoľvek vzťah stratili. Ktorý už ten emocionálny náboj, ktorý tie spomienky kedysi mali, či už bolestivý, alebo oslobodzujúci, alebo úzkostný, alebo depresívny, tak v priebehu tých rokov, či už pomocou liečby, či už psychoterapie, alebo farmakoterapie, alebo vďaka milosrdnému času sa vlastne stratil. Bol to hrozný zážitok a asi by som to už nikdy v živote nechcela zažiť, ako to zažili oni. Neviem si to predstaviť, ako by to prebiehalo. Keby viem, že tam mám ísť a mám prežívať niečo takéto. Keby sa to mohlo stať dnes, no neviem, ja by som proste asi to chcela čo najskôr skončiť, lebo by som neverila a nechcela by som to prežívať dlhšie, ako je nutné. Taký zvláštny pocit, čo sa to všetko muselo udiať a čo všetko si museli prežiť. Ja som strašne cítila tú energiu. Neviem to opísať, bolo to fakt hrozné na tom videu, keď nás tam zatvorili a muselo to byť pre tých ľudí hrozný pocit, lebo my sme tam boli vlastne o polovicu menej. Človek to strašne intenzívne prežíva a tie pocity sú neopísateľné. Tak nevedela by som odísť s tým pocitom napríklad, že posledný krát som vlastne napríklad moju mamu alebo otca videla a určite by som nebola rada, keby sa to vrátilo. Bolo to strašné. Už len ten pohľad na to, ako to prebiehalo všetko. Tí ľudia si mysleli, že idú za prácou, že to je pre nich nový začiatok a vôbec nevedeli, že idú do záhuby. Nemohli za to, tí ľudia boli bezbranní. Keby sa to malo vrátiť, tak neviem si to predstaviť. Z
tisícky dievčat a mladých žien prvého transportu ľudí zavlečených do vyhladzovacích táborov koniec druhej svetovej vojny prežilo 20. Chudé kosti, obal z kože. Za